Naposledy sa v hre Veľký balík pánovi Jozefovi veľmi nedarilo. Toto je Veľký balík. Vie byť krutý, vie byť nemilosrdný, ale vie byť samozrejme aj veľmi sladký. V napínavej hre o 250 tisíc eur teraz čaká šťastie na jedného z 26 nových hráčov. Veľký balík. V piatok o 21.40 na Jojke.